Počiatky dnešného Markušovského hradu sú úzko späté s prvými zmienkami o obci a rodine Máriáši. Názov Markušovce je spojený s menom Komesa Marka, ktorý bojoval v roku 1241 po boku kráľa Bélu IV. Proti Tatárom pri rieke Slaná za obcov Muhy. Po prehratej bitke Mark sprevádzal kráľa Bélu IV. Cez Spiš až do Benátok. Po návrate domov sa pustil do obnovy Tatármi vypálenej obce. Postavil kamennú obytnú väžu a kamenný kostol, ktorý podľa listiny z roku 1280 už bol dokončený. Podľa jeho mena sa obec začína volať Zem Markova, Vila Marci, Mariusdorf, Markusfalva a neskôr Markušovce. Po nevyhnutných úpravách hrad pretrval v takmer nezmenenej podobe až do 15. storočia. V roku 1486 prebral všetky majetky na Spiši a Gemeri Ištván Máriáši. Bol menovaný za šarišského, spišského a gelnického kapitána a spišského župana. Kráľ Vladislav II. Potvrdil jeho šľachtický pôvod a doteraz používané erbové znaky boli zjednotené v roku 1504 do jedného erbu. V tom čase Ištván začal s prestavbou Markušovského hradu. Na západnej strane rozšíril hrad o dolné nádvorie s bránou chránenou 2 polkruhovými baštami. Na hornom nádvorí dal postaviť severný palác. Hrad i kostol boli prepojené priechodom. Ku kostolu, ktorý je v tesnej blízkosti hradu, pristavil 2 kaplnky posvetené svätému Kozmovi a svätému Demiánovi a na juhu kaplnku posvetenú svätej Anne. Mesto Levoča s nevôľou sledovalo výstavbu hradu a preto sa sťažovali u uhorského a poľského kráľa. Nakoniec sa z Levočou dohodol tak, že kostol nezaradí do hradného areálu. Po smrti Ištvána Máriášiho jeho 4 synovia bojovali proti Terkom pri Moháči v roku 1526. V bitke padli Jánoš a Orbán. V boji o uhorský trón medzi Jánom Zápoľským a Ferdinandom Habsburským zvíťazil Ferdinand I. Habsburský. Levoča sa pridala na jeho stranu a aby dokázali svoju lojálnosť, napadli hrad počas neprítomnosti bratov z rodu Máriáši. Pod vedením levočského starostu Šnejdera napadli s niekoľko stožoldniermi a levočanmi s delami a dobývacím strojmi Markušovský hrad v roku 1527. Na juhu podkopali hradný múr a zvalili ho, rovnako aj juhozápadnú polkruhovú baštu. Markušovský hrad vykradli a podpálili. Kráľ Ferdinand skonfiškoval všetky majetky rodu Máriáši. Predstaviteľ rodu Ferenc Máriáši bojoval na strane kráľa Jána Zápoľského a v roku 1533 padol v boji. Vdova po ňom so 6 sirotami ostala bez strechy nad hlavou. Po dlhoročných súdnych sporoch získali majetky naspäť v roku 1538. Pál Máriáši sa nakoniec dohodol s Levočou a dostal odškodné 1900 zlatých a majer v Gánovciach. Zo získaných peňazí čiastočne obnovil hrad v renesančnom štýle. Pál Máriáši konvertoval na evanjelickú vieru a na hrade založil zemiansku školu v roku 1567, kde sa vyučovalo po latinsky, nemecky a po našemu. Markušovský hrad slúžil naďalej rodu, ale potom, čo Ferenc Máriáši postavil renesančný zámok pod hradom, bol už neobývaný. V roku 1773 udrel do kostolnej veže blesk a zapálil kostol. Od neho sa chytil aj hrad a zhorel dotla. Neskoršie, v roku 1789, hrad čiastočne zrenovoval farkaž Máriáši. Po adaptácii budovy so severovýchodnou baštou bol na hrade v roku 1846 umiestnený archív rodu Máriáši. V roku 1933 Eden Máriáši predal svoje majetky v Markušovciach a odsťahoval sa do Mádu. Zobral so sebou aj rodový archív, ktorý po dohode príslušníkov rodu uložili v krajinskom archíve v Budapešti. Hrad obývali miestni občania až do roku 1965. V priestoroch bývalého archívu bola umiestnená jedna trieda 8-ročnej školy od roku 1945 do roku 1959. V tom čase sa okresný národný výbor, odbor kultúry rozhodol, že na hrade bude zriadené múzeum spišskej šľachty a múzeum Jána Ámosa Komenského. Na základe tohto rozhodnutia pamiatkostav Žilina zrealizoval v rokoch 1971 až 1974 konzerváciu hradu. Od toho času bol hrad opustený až do roku 1992.
Projekt Ministerstva práce a sociálnych vecí Slovenskej republiky a Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a Európskeho sociálneho fondu od roku 2017 podporil skutočnú obnovu Markušovského hradu. Vďaka týmto projektom bol areál hradu vyčistený od sutín, komunálneho odpadu a náletových drevín. Vytriedené kamene zo sutín boli zabudované do severného hradného múra. Na hornom nádvorí boli postavené dve pultové strechy, kroréchány a klembovú miestnosť a štvorcovú obytnú väžu. Súbežne s týmito prácami bola realizovaná archeologická sonda naprieč celým hradom od východu na západ. V rámci neho boli nájdené významné nálezy. Tým najzásadnejším bolo objavenie základov okrúhlej obytnej veže s priemerom 13 metrov a hrúbkou muriva 1,6 metra z konca 11. storočia. Pre viac videí a podcastov nám pridaj palec hore a zapni odber.